Jediné, čo opticky zostane po rekonštrukcii futbalového štadióna na svojom mieste, je hlavná tribúna a garáže. Hracia plocha sa presunula o viac ako 20 metrov k hlavnej tribúne. Vybudovali sa nové miesta na sedenie, takže zápasy z tribún bude môcť sledovať až 2300 ľudí. Slávnostné otvorenie zrekonštruovaného futbalového štadióna určilo mesto na 12. augusta, keď sa odohrajú hneď dva zápasy, jeden exhibičný a druhý majstrovský. Všetko začne 16:30 po otváracom ceremoniáli, kde bude oficiálne otvorený tento nový futbalový stánok v Žiari nad Hronom. Nás teda bude čakať exhibičné stretnutie medzi domácim výberom bývalých hráčov Žiaru nad Hronom a slovenskými internacionálmi. V exhibičnom zápase sa stretnú viaceré futbalové generácie a futbalový fanúšik sa môže tešiť na známe mená. Každý futbalový fanúšik, ale nielen klasický fanúšik, si určite môže prísť na svoje, pretože sa tu predstavia skutočne veľké mená slovenského futbalu, ako napríklad z tej staršej generácie Dušan Galis, Ján Švehlík, Laco Petráš a prípadne z tých skôr narodených útočník Szilárd Németh, Meixner, Glonek, Obšitník a podobne, čiže hráči, ktorí pravidelne hrávali za slovenskú reprezentáciu. Do žiarských klubových farieb vyberali organizátori futbalistov zo všetkých vekových kategórií, ktoré pôsobili v Žiari. Snahou bolo vytvoriť také mužstvo, aby bolo rovnocenným partnerom súperovi, bývalým reprezentantom a prvoligovým hráčom. Z našich domácich starých pánov alebo tým bývalých hráčov bude zložený takisto viacerých generácií, či už je to tá staršia generácia ako napríklad Záhorec, Dolinský, Ferko, prípadne tá stredná generácia zastúpená hráčmi, ktorí tu odohrali dosť zápasov, ako napríklad Stano Šimko, Laco Ivan, Sviržovský a prípadne tá mladšia generácia, ktorá ešte nedávno hrávala a aj na tomto štadióne, ako napríklad Mišo Páleník, Puliš, bratia Čižovci a podobne. Doplníme, že za Žiar budú ešte hrať aj Pálo Kúš, Peter Jankech, Peter Urgela, Jozef Rosenberg a Jozef Meliš. Najstarší hráč vo výbere Žiaru je ročník narodenia 1946. Najmladší je Michal Páleník, má 33 rokov. Najmä starší prejavili veľký záujem zúčastniť sa zápasu. Sú hrdí na to, ako dnes futbalový štadión vyzerá a že prešiel veľkou rekonštrukciou. V tomto exhibičnom zápase si určite diváci prídu na svoje. Celé to bude moderovať a zápas komentovať komentátor RTVS Luboš Hlavena. 37 metrov vysoké stožiare s umelým osvetlením budú svedkami prvého majstrovského zápasu po rekonštrukcii štadióna. Po tomto exhibičnom stretnutí sa v prvom domácom zápase na otvorenom štadióne predstaví domáci FK Pohronie proti Spišskej Novej Vsi. No a špecifikum tohto zápasu je aj, že prvýkrát v histórii žiarskeho futbalu sa bude hrať pod umelým osvetlením, ktoré tiež vyrástlo ako súčasť prác na rekonštrukcii futbalového štadióna. Tento zápas začína o 19. hodine a už na druhý polčas bude zapnuté umelé osvetlenie, takže aj na toto pozývame všetkých divákov, všetkých fanúšikov, pretože bude to úplne nová atmosféra na tunajšom futbalovom štadióne. Súčasťou otvorenia futbalového štadióna bude aj kultúrny program, koncerty, občerstvenie a atrakcie pre deti. Divákov svojim vystúpením určite poteší obľúbená spevačka Dara Rollins. Na celé toto podujatie si môžete kúpiť buď v predpredaji alebo priamo pred spustením otvorenia futbalového štadióna lístok. Stojí to len 4 eurá a v tej cene máte samozrejme obidva futbalové zápasy a takisto vystúpenie Dary Rollins či ďalších špecialit, ktoré vlastne organizátori pre vás pripravujú. Všetkých obyvateľov Žiaru, ale aj širokého okolia pozývame. Bude to určite nezabudnutelný jednak športový, ale aj spoločenský zážitok. Na záver iba pripomíname, že oficiálne otvorenie novozrekonštruovaného futbalového štadióna bude v sobotu 12. augusta so začiatkom o 16:30.